Dnes sa chcem s tebou podeliť o možno môj nepopulárny názor. Najskôr ale všetko najlepšie ku dňu celiatikov. Už vieš, ako ho oslavíš? Ja pôjdem možno ešte na kávu, alebo si spravím nejaké croissanty. Ale späť k téme. Už viackrát som sa stretla s tým, že sa o ľuďoch celiakiou hovorí ako o ľuďoch, ktorí trpia celiakiou. Na slovenských, španielských alebo aj anglických stránkach. A dokonca som videla už aj označenie pri bezlepkových produktoch v obchode, kde bolo napísané pre ľudí, ktorí trpia celiakiou. A ja si za každým poviem naozaj, keď sa pozriem do zrkadla, tak ja nevidím človeka, ktorý by trpel celiakiou. Áno, samozrejme. Z medicínskeho hľadiska je to ochorenie a to vôbec nespochybňujem. Je to diagnóza, ktorú musíme brať vážne. Musíme si dávať pozor na lepok, na kontamináciu, etikety, reštaurácie aj každodenné rozhodnutia. Ale ja osobne sa rozhodne necítim ako chorý človek. A už vôbec nechcem celý život hovoriť, že trpím celiakiou. Keď mi diagnostikovali celiakiu, mala som asi 16 a vtedy jeden môj známy, ktorý mal cukrovku, mi povedal: vieš čo, ber to skôr ako životný štýl. A čím viac som sa nad tým zamýšľala, tým viac som mu dávala za pravdu. Áno, samozrejme, na začiatku to vôbec nie je jednoduché. Musíš sa znovu naučiť veľmi veľa vecí. Čo môžeš jesť, kde môžeš jesť, ako čítať zloženie potravín, ako sa pýtať v reštauráciách a možno aj ako znovu piecť. Ale veľmi veľa závisí, ako to vnímaš aj ty sama. Môžeš celiakiu vnímať ako celoživotné bremeno, alebo ju môžeš časom vnímať ako príležitosť naučiť sa lepšie starať sa o seba, viac rozumieť jedlu a možno objaviť veci, ktoré by si za iných okolností nikdy neobjavil. Ja napríklad kvôli celiakii som musela a vlastne som aj chcela sa naučiť piecť veľa vecí doma, pretože skrátka v tom čase neboli dostupné. Z toho vznikla ešte väčšia vášeň k pečeniu a tá ma priviedla k rekvalifikácii, práci na lodi, kde som pracovala až 4 roky ako cukrárka a vypracovala som sa na šéf cukrárku a nakoniec aj k tomu, že som vo svojom rodnom meste otvorila prvú úplne bezlepkovú cukráreň, ktorú som úspešne viedla 8 rokov. A aj preto si myslím, že je veľmi dôležité, ako o celiakii hovoríme, nielen medicínsky, ale hlavne ľudsky. Nie preto, aby sme ju zľahčovali, ale preto, aby sme sa v nej nezasekli ako v nejakom treste. Takže možno moja nevyžiadaná rada k dnešnému dňu celiatikov je: hľadaj spôsoby, ako si život s celiakiou viac vychutnať. Je to oveľa príjemnejšie, než žiť celý život v pocite, že o niečo len prichádzaš. A kto vie, možno ti taktiež prinesie kopu príležitostí. Daj mi vedieť dolu do komentára, ako to vnímaš ty. Berieš celiakiu skôr ako ochorenie, obmedzenie, životný štýl alebo príležitosť? A my sa vidíme pri ďalšom videu.